vylúčiť, že nás budú naháňať. Takže si možno užijeme. Čo povieš? Na to si, Bobek, musíme dávať pozor. Taká opovážlivosť. Nech vás to už nevidím. Nevyšlo to. Skúsime to inak. Odtiaľ to budeme výborne vidieť. Skrť sa. Ideme inde. Tu je to ešte lepšie. Asi nás videl. Rýchlo peč. Pokúsime sa ešte raz? Alebo to necháme tak? Nenecháme. Obám vás. Bobik, kde sme to? Zdá sa mi, že vo zverinci. Stáť! Co tu chcete? Kto vás sem pustil? My vám máme pomáhať. No tak ale rýchlo. Jumbo musí o chvíľu na stenu. Ešte poškriabať za uchom, aj pod brúškom. To mi robí dobré. Čo to bolo? To boli oni. Však to boli dva biele králiky. No áno, niečo biele sa myhlo k manéži. Ďakujem vám, pán Slon. Rádo sa stalo. Tak sa, Bobek, predsa len dostaneme do cirkusu. Len či to prežijeme? Nebojte sa, chlapci, a dávajte dobrý pozor, aby ste nespadli. Jumbo, nemajú vstupenky! Bobek, to je náš koniec. Jumbo! Stoj! Mein Gott, ten človek stratil rozum, ten človek... No to je tá hamba. Je tá hamba. Veľmi sa páči, pán riaditeľ. Keď to veľký ten ako písom, to bude parádne číslo. Ja vám pomôžem, pán dozorca. No. Nebojte sa. Skočte, no. Ty, Jumbo, ty. Len ešte si nesadol na pána dozorcu. To sa nerobí, Jumbo, to nie. už nás má. Ale nemá. Kde sú? Ešte normálne vystupujú.
A z králikov sa z ničoho nič stali superhviezdy. Bývali v maringotke ako správni cirkusanti. Až pokým sa im nezacnelo po klobúku. Však sme si v tom cirkuse užili. To teda áno. Slovenské znenie pripravila hlavná redakcia prevzatých programov. Spolupracovali Stano Dančiak, Dano Chmúrny, Gustav Pálka, Daniela Krausová a Svetopluk Šablatúra.